Ja som tiež jeden počul pred dvoma dňami. Tak to viete, ako cestoval Slovák z Moskvy do Vladivostoku ruským vlakom? Tak cestoval, prvý týždeň bolo všetko v poriadku, pili, rozprávali sa. Ale druhý týždeň, keď už cestovali, tak už bolo tak skučné, jak hovoria Rusi. A raz, keď tak ten Slovák sedel sám v kupe, tak prišiel jeden Rus, taký dvojmetrový, 120 kilový, dlho sa na Slováka pozeral kalnými očami a potom povedal: Slovák, slušaj, mne náda sex a ty mne nrávíš sa. Chočeš sex s vazelínom ili bez? A Slovák si to samozrejme popremýšľa a povedal: tak s vazelínom. A ten otvoril dvere na chodbu a zakričal: Vazelín, idi suda. No. Ale teraz, keď je... Ale už to, nie. Tak ty môžeš. Ale ty si už jeden povedala. Ty si už jeden povedala. Toto dobre, už bude vtipnejšie. A ja by som mohol, a nepoviem pre krátkosť času. Ďakujem, Boris.